Ja som sa rozhodol, že chcem mať kús lesa, ktorý budem ochraňovať a vlastne dozerať na to, aby nebol vyrúbaný, aby zostal taký, aký je. Ťaháme sa na mesiac a na a neviem kam, ale ešte dodnes nevieme, čo žije v korunách stromov dažďového pralesa. No a týmto takým čmeláčikom, takým postrekovacím lietadlom sme vleteli do búrky a vypli nám motory tak sme tak to tiež bol taký zážitok proste sme havárovali sme, no ale som som tu. Vtedy som zažil taký, taký zážitok proste, že si sám malý na otvorenom oceáne e, v búrke obklopený žalokmi, to bolo zaujímavé. Pre ľudí džungla je niečo strašné, nebezpečné plné hadov a pavúkov a e, veľká väčšina ľudí, čo príde k nám na ten stromodom do džungle, tak presne tak si to predstavujem, že toto je miesto, kde všetko ťa chce zožrať. <laughs> Vítajte pri sledovaní ďalšej epizódy Neruda Cast, podcastu o zaujímavých veciach, zaujímavých ľuďoch a aj práve dnes tu zo štúdia Podcaster vysielame ďalšiu epizódu, ktorá vediem tomu, že bude znova zaujímavá a obohacujúca pre mnohých z vás, pretože mojim hosťom dneska je Peťo Garčár, a by som ho správne tituloval cestovateľ, dobrodruh, staviteľ netradičných konštrukcií, kostaričan a vlastne človek, ktorý miluje prírodu, drevo a mnohými na Kostarike prezývaný Peter Pan, pretože lieta často v oblakoch a je možno trochu iný v tom, ako premýšľa. Tak vítam ťa u nás, ahoj. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. A ja ďakujem, že si prišiel, že takýto vzácný človek sa, vás, že to podarilo aj zorganizovať, že nie si zrovna na Kostarike niekde alebo inde po svete. No, ďakujem za pozvanie a dúfam, že to bude niečo zaujímavé, že to bude ľudí zau, zau, zaujímať. ten môj životný príbeh a to, čo robím, tak sa porozprávame. Jo, super. Ty teraz žiješ na Kostarike, ako ste vo slovensko Kostarika, hej? A, čo je to, čo robíš teraz v týchto dňoch? Keď prídeš na Kostariku, čo, bude to, čo budeš robiť, keď sa o dva týždne vrátiš? Už sa veľmi teším, musím povedať. Teším sa do tepla a teším sa do svojho lesa, pretože tam mám dažďový prales a živím sa tým, že berem ľudí na prechádzku do lesa, a, a mám ešte e, tiež s partnerom, biznis partnerom máme Stromodom a bereme ľudí na taký zážitok, aby si užili, spoznali dažďový prales z koruny stromov. A ty tak. máš svoj vlastný prales, na Kostarike? Áno, presne tak. Ja som začal asi tak pred 17 rokmi, som kúpil kus, asi 7 hektárov a potom som dokupoval a bola to vlastne taká moja, taká, také hobby, že niekto zbiera autíčka, niekto zbiera <laughs> čokoľvek. Ja som sa rozhodol, že chcem mať kus lesa, ktorý budem ochraňovať a vlastne dozrať na to, aby nebol vyrúbaný, aby zostal taký, aký je a pozývam tam vlastne ľudí, ktorí chcú zažiť tú, tú džunglu, ten dažďový prales a niečo sa z toho naučiť. A aj tu, jak sa stane, že Slovák sa na Kostarike a napadne ho kúpiť si kus lesa? Jak sa to dostalo? To je taký spletitý životný príbeh, ale ja som stával, mal som malú stavebnú firmu a stával som domy pre ľudí, ktorí chcú žiť niekde v exotike a, a hľadajú si nejaké miesto nad A, tak náhodou ma našli jedni Nemci, ktorí si tam kúpili pozemok, ale bolo to na kopci, vo svahu, v chránenej oblasti, kde sa nemohlo rúbať, nemohli sa tam robiť cesty. A je to seizmická oblasť, kde sú zemetrasenia a oni to chceli mať na kopci s pekným výhľadom na betónových stĺpoch, aby mali krásny výhľad na oceán. A Nevedeli dva roky nikoho nájsť a nakoniec ma kontaktovali a ja som vždycky bol akože špecialista na bláznivé konštrukcie, tak som sa prihlásil a som tam išiel na rok, som to dostával a oni boli veľmi spokojní. A vtedy mi tí domáci, ktorých som tiež zamestnal na stavbu. mi ponúkli, že či by som kúpil kus lesa. A tak to začalo vlastne. A ty, si, a ty už si vedel, že... No tá ten rok asi si si stihol oblúbiť, že to kostariku predpokladám hodne. No ja som si to miesto nevybral, to miesto si vybralo mňa. A ako malý chlapec vždycky som sníval o nejakej exotike a chcel som objavovať nové miesta a som si povedal, že už som v, zlej, v zlom čase som sa narodil, pretože už všetko objavené, ľudia boli už úplne všade. A, tedy e, toto miesto na kosterke je také úplne na konci sveta, kde už konci, končí cesta a nedá sa už ísť ďalej. A e, proste mi to tak prilástlo v srdcu, že je tam dažďový prales, ktorý e, sa spája s koralovými útesmi. Takže je to taká divočina, taká nedotknutá príroda. A to sa mi veľmi páčilo na tom. A ty si predtým ešte niekde ako cestoval svetky, keď si, že si staval vlastne už predtým stavby pre ľudí, ktorí chcú ležiť na dôchodku niekde v exotike, tak ty si už predtým ako mal postavil nejaké iné domy niekde po svete? No, tak ja som odišiel zo Slovenska k, hneď po vysokej škole, keď som mal 23 rokov a od vtedy som cestoval po svete, takže... Tá, to bolo aký rok, prepač? To bolo 1993 uh -huh. a to bolo ako prvýkrát, že akože zdálo sa cestovať a ja som mal promócie v novembri a myslím, že to bol 2. decembra, už som mal letenku. A začalo to tak, že som išiel do Austrálie, na Nový Zéland a proste tak som obišiel dvakrát Zemegulu. Wow. A potom som sa zamestnal v Spojených štátoch pre jednu takú firmu, kde sme stávali malé kliniky a školy v tretich krajinách, tak s tou firmou som akože chodil po svete a boli sme na mnohých miestach, ale nie takých tradičných, kde chodia turisti. My sme stávali proste pre tých, tých indigenous, niekde ďaleko od civilizácie, takže som zažil napríklad najsuchšie miesto na Zemi v severnej časti Chile, tam je Atakama, uh -huh. púšť Atakama a to je vo veľkej nadmorskej výške, kde nikdy nebolo zaznamenané zrážky a teraz sme tam mali stávať z betónu a nebola tam voda a potom zase niektoré miesta také, kde bolo strašne vlhko, takže také extrémy od Afriky cez Áziu a Južnú Ameriku. No, sklali, no, že, je že no. to je zaujímavé, puža taká má. Budú ste, ste, ste asi tak dopravili, že asi autami? Jak ste tu... je, sú také, ako pod, sú riečky, ktoré tečú, ale vlastne pod zemou. Takže Aha. treba nájsť miesta, lebo sú tam ladovce, sneh hore v horách a ten sa roztápa, ale on potom vsiakne do tej zeme. Uh -huh. A treba nájsť taký, sa urobí vrt a sa nájde podzemná voda. Ale nie je to zrážková voda, ale je to zrážková voda ktorá padne na opačnej strane tých hôr a potom ten ľad, sneh sa roztopí a sú také pod, subterránne podzemné Jasne. riečky. A kde ste ešte stávali? Mňa to takto zaujíma, že nejak máš ešte nejaký podobný zaujímavý Oj, projekt. To by bolo veľa, Aj, veľa. veľa prípadov. No, to mi je fakt ako, že sen, keď človek rád cestuje... A ešte máš aj túto profesiu, že si stávať vlastne, tak čo môže byť lepšie, ak po celom svete stávať. Tak... No napríklad týchto ľudí, čo som spoznal, čo mi ponúkli túto robotu na Kostarike, tak oni mali známu, ktorá si chcela postaviť dom na Jamajke a jej som postavil dom na Jamajke a potom ona ma odporúčila týmto ľuďom, ktorých som v živote nestretol, on mi kúpil letenku sme sa stretli v San Jose na Kostarike, mi ukázali pozemok a sa pýtali, že či to zoberiem a podpísali sme takú zmluvu a oni potom odišli a my všetko nech... Ani nemali vlastne, oni mali pozemok, ale nevedeli presne, čo chcú. A ja som sa do toho pustil, ale už keď to bolo ako rozrobené, som im poslal taký, takú škicu, taký, taký, taký malý výkres. A oni prišli, keď už to bolo vlastne hotové. Fakt? No, takže mali dôveru v tom, že... že... Tak to si to že ja to... predstavujem, že by to malo vždy byť <laughs> ináč. Keď človek nájde to správneho vlastne človeka, čo má tú viziu,. tak to, to je Mňa to vždycky zaujímalo tak stávať, keď som do toho mohol nejako zasiahnuť, že som mohol urobiť ten svoj dizajn, alebo proste nebolo to niečo, kockovaté, len tuto máte výkresy a toto postavíte, tak to by nebolo pre mňa zaujímavé. Vždycky som mal rád tú slobodu, že proste byť kreatívny a vytvoriť niečo, čo sa hodí do toho prostredia aj do tej klímy, pretože často sa stretávam teraz na Kostarike, že ľudia prídu zo Severnej Ameriky alebo z Európy a chcú stavať tak, ako sa stavia u nich, ale proste tá klíma a to prostredie im to nedovolí tak treba používať tie lokálne materiály a, a túto tú, tú prostredie nejako zladiť s tou, s tou stavbou. A teraz ty tam máš e, svoj prales a už sa venuješ len tomu svojmu pralesu a už nestaviaš domy, alebo ešte stále občas niečo postaviš pre niekoho? A zo začiatku som stával. A keď som tam prišiel, tak som urobil taký malý hotel pre jedných ľuď, zákazníkov, ktorý sa potom stal ako najlepším Airbnb na Kostarike. A také menšie roboty som robil, ale už posledných povedzme 8 rokov alebo tak už som robil len s týmto stromodomom, pretože sa to rozbehlo a, a už som nemal čas a som sa venoval len tým prechádzkam lesom a, a sprevádzaním ľudí po džungli. Jak si teda, tak poďme k tomu stromodomu, to ma to zaujíma, že jak, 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 jak si k tomu došiel? Jak... No myšlienka bola taká proste len ochrániť les. Ale tým, že a ja som chcel spoznať ten les, čo ja som to kúpil a keď som to kúpil, to, to proste není, že ohraničené, vytýčené, mne len ukázali, že tam niekde hore v kopci a ja z... nemal som vytýčené hranice presne a chcel som spoznať ten les, tak som zobral lokálnych indiánov a som sa učil o tom lese. Mne proste porozprávali mi o stromoch, o rastlinách, o zvieratách, o lieko, ktoré sa dajú získať. Oni proste žijú v tom lese. A to je, to je také, že proste, alebo to miluješ, alebo ujdeš. A, a pre mňa to bolo také ako, ako dobrodružstvo, presne to, čo, čo som sníval ako malý chlapec, že chcem objavovať niečo, čo ešte je neobjavené. A vždy som mal pri sebe lano a sedačku, pretože som predtým liezol po skalách, lenže tá, tuto na južnom pobreží Kostariky tam nie sú skaly na lezenie, tak som ma napadlo, že dobre, využijeme to lano a to je tie moje skúsenosti z lezenia a no, budeme liezť na stromy. No a to bolo, to samostatne obrovské dobrodružstvo. Vyliesť teraz na stromy, ktoré Nikdy predtým nikto nev, nevyliezol, nikto to nepozná. tam. A teraz sú tam stromy, ktoré majú viac ako tisíc rokov a dostane sa do koruny stromu, ktorý je povedzme 70 metrov vysoký a prvýkrát vidíš niečo, čo nikdy predtým nikto nezažil a nevidel. Takže je to, je to obrovské dobrodružstvo. A tu ma máš nikdy nenapadlo, presne. A, a to je jaký strom, keď si mám predstaviť, že to je niečo ako sekvoja alebo... Je tam strašne rô... veľa druhov, predstaviť. veľa druhov, akože džungla, to je také prirodzené, to je proste, to je bez zásahu ľudí a není to, ako poznáme lesy u nás, že máme borovicový, alebo jedlový, dubový, bukový les, to je proste taká všetkého možného, že prejdeš hektáre a hektáre lesa, nenájdeš ten istý druh. Ja keď som ako začal hľadať a učiť sa od stromoch z nejakých kníh o... Z čo sú arborist a čo, čo poznáme uh, z výskumov a tak, tak uh, je tam taký jeden obrovský strom, ten je ako široký objemom, k, kmeň má obrovský, to sú také giants of, of, of the jungle, sa volajú, že uh, uh, sejba alebo kapok, mm -hmm. má to rôzne názvy, ale pod, nájdeš to podľa sejba, sejba, Se, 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 je jeden druh stromu a on má 1500 poddruhov. A jak je ja asi veľký, ty zaujímaš, že to je strašne veľký? <kým> ten, ten, ten... No, ja, ten... ako strom, jedna sejba, čo je kúsok od stromodomu, uh, tak možno by si potreboval takých 15-16 ľudí, aby to rukami... Ako hey. ob, aby si Čiže to ako obyšle. veľké auto? Alebo malý nákladák? Asi tak no nie, to, veľká, to, to je ako to, hora, to akože postaví sa po to asi ako trpazlík pri tom strove, fact. ako sú obrovské, to ako, dieť, neviem, že 15 ľudí by to ako ne, rukami neobyšlo, je. ale takže táto sejba má 1500 podruhov a oni sú každý trošičku iní, mm -hmm. vieš. a potom máš tisíce druhov tých stromov, ktoré majú stovky a tisíce podruhov. A ty si na to začal liesť, na tieto stromy akože vlastne sám najprv, alebo si bral miestných, alebo jak, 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 jak si to... Ja som mal skúsenosti z, z lezenie ako na, na skaly a uh -huh. som používal lano, ktoré nie je vhodné na stromolezenie. Uh -huh. Pretože sú rôzne... To, to, potom som sa učil, že čo vlastne, ako sa to robí a existuje normálne škola na, na stromolezenie a išiel som do Spojených štátov a mal som taký týždňový kurz a, stromolezenia a tam sa naučí všetko, úzly, výstroj, ako všetko sa bezpečne robí v korunách stromov. A som liezol akurát tento pán, ktorý ma to učil. To je človek, ktorý prvý vyliezol Redwoods v Kalifornii. On má mnoho týchto e, zlepšovákov a vynálezov, čo, ako sa to robí. Takže ja som sa učil priamo od toho pána, ktorý toto vymyslel, pretože toto je niečo dosť nové, povedzme takých... 30-40 rokov dozadu sme neliezli na stromy. Takto, akože... Ako skalolezectvo je, to je historicky známe, ale ako dostať sa do korunných stromov, to je v dos, dosť nové. No a na to máš laná, ktoré sú statické, ktoré sa nepredlžujú, máš na to iné, iné, iné sedačky, sú na to úplne... Lebo ľudia si predstavujú, že lezieš na strom tak, že ty vlastne sa dotýkaš toho kmeňa, lezieš nejako nejakými, máš nejaké osne na, na topánkach a lezieš. Sú rôzne štýly lezenia, ale my používame taký štýl proste, ktorý nejak, nejako nezasahuje do toho stromu, proste nepoškodzujeme nejako ten strom že o sú stromolesci, ktorí opilujú konáre a starajú sa o stromy a lesníci a tak, ale toto je úplne nejaký iný štýl, kde vlastne si v takom sedíš v sedačke a máš prehodené telano cez konár už len to je zaujímavé, ako dostať tam to lano. To hej. si práve hovorím, že ešte som tam nevyliezol, ale už tam máš lano. Pretože na také naše stromy, na také duby, buky, tak si urobíš úzol na konci lana a prehodíš ho cez konár a dostaneš sa cez ten konár. Hej. Ale keď teraz máš strom, kde prvý konár je povedzme v 50 metroch, tak na to sú rôzne e, e, sú napríklad taký ako luka šíp, že prestrelíš, ale ja používam techniku, to je taký veľký prak. To je taký, ako predstavte si prak, ale teraz on je v takej násade, takej dvojmetrovej trúbky, trúbe, trúbke a, vystreliš vystrelíš taký, taký, pieskový sáčok a ten je naviazaný na, na rybárske lanko. Mm -hmm, to ľahký, a to leti... prestrelíš cez konár a to sáč, ten sáček padne dolu a potom si to, previažeš priviažeš také silnejšie lanko, a, a proste je to na to systém, To by ste museli prísť, to som vám ukázal. Ale viem ja si to predstaviť, no, akože... No, ale je to zábava, akože, vieš, to je, to je akože ideš, ideš do lesa a teraz objavíš nejaký nádherný strom a teraz úplne prvýkrát, akože sa tam, ideš, ideš vyliesť, ako keď horolezec ide na prvýkrát zlieskalu, ktorú nikto predtým nikto nevyliezol, vieš, to je, to je úžasný zážitok. A teraz, keď sa dostaneš do toho prvého, urobíš ten prvý absenc a dostaneš k tomu prvému konáru a už si tam tak teraz môžeš prestreliť s menším prakom na ďalší konár a ty môžeš potom liezť nielen vertikálne, ale mm. môžeš sa napojiť na ten ďalší konár a túto povoluješ a z druhej strany priťahuješ a ty môžeš do diagonály, môžeš bodrovne. Napríklad objavíš korune stromov nádhernú orchideu. Ale ona je niekde na konci konára a teraz ty sa môžeš dostať na dňu a, a filmovať a fotografovať e, nejakú obrovskú broméliu, kde je malý bazénik s vodou a, a sú tam žabky a sú tam živočíchy, ktoré nikdy sa nedostanú na zem. Vieš? Tak ty, aby si to vedel nafilmovať alebo nafoto, nafotiť, tak sa musíš dostať na to. Lebo ako náhle tá bromélia je, ja neviem, 10 tisíc druhov bromélii a 10 tisíc druhov orchideí a niektoré kvitnú, povedzme, raz za 10 rokov. A Aby si to vedel zachytiť nielen tie kvety, ale ten život v korunách stromov, pretože väčšina života je v korunách stromov. Ako dolu na zemi e, sa hovorí, že v takom nedotknutom dažďovom pralesi e, asi len 2%, 2 svetla preniká. Mm -hmm. Takže je tam tma. Aj za krásneho slnečného dňa je vlastne také šero, taká uh -huh. tma dolu. A tam sú len... Ja to mám, že scavengers, to sú zvieratá živočíchy, ktoré sa živia len tým, čo padne z korún stromov. Mm -hmm. A sú tam pliesne, huby, ale tento svetlo, tie kvety, tie plody, dokonca aj voda je v korunách stromov v týchto bromeliach. Takže Když veľké množstvo zvierat nevdodal. žije v korunách stromov a to je práve miesto, ktoré máme absolútne neprebádané. Ako my, my, doslova vieme viac o, o, o hĺbkach oceánov, alebo možno, že vieme viac o mesiaci, že ťaháme sa na mesiac a na mar, a neviem kam, ale ešte dodnes nevieme, čo žije v korunách stromov dažďového pralesa. A pritom sa ničí jedna radosť, ja verím že aspoň predtým, ak to zničíme a z, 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 popílime, skácame, spálime a zničíme, tak aspoň by sme mali zistiť, že o čo prichádzame a a ochraňovať to. Takže o toto vlastne ide, že spoznať, čo máme, naučiť sa z toho nejak to aspoň zakatalog zakatalogovať a, a tým, tým, to budeme ochraňovať, lebo, lebo zistíme, že aké je to krásne, aké je to potrebné. Takže, to je neuveriteľné. No. ako to som fakt, by som všetko nepovedal, že vidieš do 50 metrovej výšky na strom a tam je jazierko so žabkami. Áno. Akože, že, predstavujem, tak to popisuje, že ja musím povedať, že ešte keď sme začali tento rozhovor, a to stále sme na začiatku viac menej, ale hovorím si, OK, tak lezol si na stromy, ale že čo tam? <laughs> tak strašne fascinujúce. Na, čo, akože na musím... čo, vôbec? Toto je nejaký blázon. Že, blázom že, sa že, Do stromu. ani, ani než že ale že čo, je taký, čo, je, čo je tak človeka ženie, že je zvláštne, že tak strašne lez na tie stromy. A tu džunglu si nejak predstavujem, ale samozrejme si ju predstavujem tak, ako ju poznám, zošky, som osobne bol v nejakej džungli alebo z nejakých filmov dokumentárnych, tak väčšinou sa to odohráva všetko na tej zemi. Aby som nepovedal, že teda takéto život je vlastne tam hore, to je fakt strašne zaujímavé. A, a, to bolo vlastne tak, taká bola tá časová priamka, že teda si prišiel za čas za tie stromy a keď si to videl, to bol ten moment, keď si si povedal, že musíš to ochraňovať ten les, alebo už predtým si mal... Už predtým, pretože, jak som hovoril, že predtým som cestoval a, a spoznal miesta, že čím si ďalej od civilizácie, tak tým jednoduchšie sa to ničí a káca. A Musím povedať, že je to hrôza, ako možno si to tu na Slovensku ani neuvedomujeme, ale keby ste videli tie, tie dažďové pralesy, ja neviem, v Ekvádore, alebo v Brazílii, alebo v Malajzii, alebo v Kongu, to je hroza, vážne, ako... V ja, že Brazílii je to úplne strašné, tam to vidím. No, štátny záujem no, ale, vieš, jedna vec je ako o tom počuť a mhm. druhá vec je to ako, že to zažiť. A nielen to zažiť tak, že to vidíš, ale teraz to zažiješ z pohľadu tých ľudí, ktorí tam žijú. Lebo sa bavíme o tom, že sa vykáca les, ale tým to nekončí. V tom lese sú zvieratá, živočíchy, ale aj ľudia. Takže všade žijú ľudia, ktorí tam žili tisícky rokov a teraz tým, že sa skáca zhruba ten les, tak aj tí ľudia stratia tú, to živobytie. A o tom sa vôbec nehovorí. Takže proste tá, to, tá, skaza, čo som videl po svete, tak to ma donútilo tak, že proste čo s tým urobím? Urobím, že budem kričať, budem niekde protestovať, alebo, alebo kúpim si les a proste toto, tento kus ja ochránim. A koľko stojí taký les? Tu ma Záleží, že kde. Kostarika je drahá krajina, ale keď som začal kúpovať pred tými 17. -tými rokmi, tak som kúpil asi za dolár meter štvorcový. Dnes tá cena je asi tak 10-15 dolárov za meter štvorcový. džungle? Áno. <kým> ale záleží aj od toho, vieš, ako ďaleko je to od cesty, Um, rôzne, podľa toho, aká, aká je veľkosť toho, tej parcely, keď čím väčšia parcela, tak tým menšia cena za meter štvorcový a je to vzácne tým, že je to stále menej. Takže ľudia, je to prirodzené, vie, že čím je niečo menej, tak tým je to drahšie. Uh -huh. A nájsť také miesto, Kostarika sama o sebe je známa tým, že je ako veľmi ekologická krajina a ochraňuje, má najviac chráneného územia na svete, myslím. Ako percentuálne uh -huh. na svoju rozlohu a sú takým vzorom, že ako by sa to mohlo uberať, že ako sa dá vlastne žiť s tou, s tou prírodou bez toho, aby sa zničila a ľudia z celého sveta cestujú na Kostariku, aby videli tú krásnu prírodu. Ano. A, a Kostarika má najväčšiu biodiverzitu na svete, ako na kilometr štvorcový, nenájdeš nikde toľko živočíchov ako na Kostarike. Takže tá krajina je veľmi dôležitá na to, aby sa to ochránilo, pretože rozlohou Kostarika je asi ako Slovensko, ale má asi 5% všetkej biodiverzity na svete. Takže to je miesto, kde keď chcete niečo ochrániť a chcete akože vidieť tie, tie rôzne druhy živočíchov, tak Kostarika je miesto, aby no, ste išli sa pozrieť na to. No. Takže tam som sa rozhodol, že toto je miesto a toto ja budem ochráňovať a pokiaľ žijem, tak nikto tam nebude rúbať a proste možno môj syn bude s tým pokračovať a jeho syn a proste toto miesto zostane tak. Ale potom som pokračoval v tom, že som si prikúpil ďalší kus a ďalší kus a ďalší kus a, a no, niektorí ľudia investujú do iných vecí, ale pre mňa toto je dôležité, pretože to má zmysel. Není to len investícia, že koľko mi to vráti v percentách a koľko zarobím, ale proste je to investícia a, do budúcnosti. A koľko máš tohle stať dnes, teda, keď si postupne nakupoval? Tak uh, vieš čo, to je, uh, mám taký jeden projekt, kde uh, uh, na 4 hektároch robíme taký, uh, takú ako výskum, to sa špecializuje na vysoké školy, že budú chodiť alebo chodia robiť... Uh, vlastne zistiť a katalogovať, čo všetko tam žije, pretože to je dôležité. A to ako, ja som stavebný inžinier, takže nie som biológ a mnohokrát nájdem niečo, čo nemám šajnu, že čo to je a sú to veci, ktoré ani, ani dotraz nie sú objavené, takže je to dôležité, aby sme tam robili nejaký výskum. Potom je časť, ktorá je na stromodom, a to je pre turizmus, kde ľudia proste z rôznych, niekto chce iba zažiť noc v džungle, niekto má, teraz je to veľká móda, chodí ako na svadobnú cestu, vie, že už nechodia len do hotelov, ale proste chcú zažiť niečo. No, <laughs> vyšiel taký článok v nejakom časopise v Anglicku ako Brides Magazine a teraz akože najväčší hit je chodiť na svadobnú cestu na Kostariku do džungle, vieš ja srandujem, no hovorím, že to tí mladom manželia to by mali urobiť ešte predtým, ako sa zobrali, lebo zistia, že, že aby sa lepšie spoznali, ale a, takže z rôzneho pohnutia ľudia to vyhľadávajú a potom mám ešte taký kus lesa, kde proste nechodíme tam ani turizmus, ani výskum, proste len ako nedotknutý les. A, ale tam ešte občas lezieš na tie stromy, alebo už ani na to nemáš čas? No, pred pandémiou do minulého roku, do marca, tak bolo toľko turistov, že sa to stalo tak populárne, že sme mali ľudí skoro každú noc a bolo to veľmi náročné sprevádzať tých ľudí, lebo ráno ideš s raňajkami, musíš vyliesť, obslúžiš ľudí, potom ich znesieš dolu, príde ďalší, zase ich musí zobrať hore, vyliesť, nebolo veľa času na to, ale... Prepačte, ako si môžem predstaviť ten dom na tom strome, on je asi veľký, jak je vysoko, ako sa tam ide? Je to veľmi zaujímavá konštrukcia, pretože dodnes ešte nikdy nebolo niečo také postavené, pretože je to prvá plne zavesená konštrukcia. Mm. Všetko, čo poznáme, alebo všetko, čo je postavené doteraz, je to zo spodu sa stavia, urobia sa základy a na základy sa postavia múry a sa urobí strecha. Taký princíp, tak nás učili v škole, tak stávali naši dedovia. Ale táto konštrukcia nemá základy, nie je prepojená so zemou a vysí z hora na konároch, na takých pásoch. To sú také nylonové pásy a najprv postavíš vlastne taký, pre, preložíš pásy cez konáre a urobíš taký prstenec a z toho prstenca zavesíš káble a postaviš druhé poschodie a odtiaľ po, zavesíš káble, urobíš prvé poschodie a kľudne by si mohol pokračovať. Až dole. To mohlo by niekoľko poschodie, my máme dve poschodia a dokopy to je asi 61 m2, Takže to je veľkosťou aký taký neviem, väčší dvojizbový byt alebo menší trojizbový. A hore na tom druhom poschodí sú dve spálne a dolu je to celé otvorené. Um, nemáme žiadne okná ani dvere. Aha. Proste okolo toho pňa je kruhový taká kovová konštrukcia a ešte na podlahe máš také, takú sieť, takže vieš po tej sieti chodiť a pozráš dolu a teraz máš zábradlie, tá výplň, to je plexisklo, takže vidíš pred seba, chodíš dokola a, a, medzi zábradlím, čo je urobené z bambusu, po strechu, ktorá je z takej tkaniny, nemáš nič, nemáš sieťku, nemáš okna. Takže si, my to voláme ako, že najbližšie, ako sa vieš dostať k prírode, ako the closest that you can get to the nature. Že si úplne, súčasťou tej prírody. Že nie je to niečo, že proste ľudia, zavreté okna a tam niekde je príroda. My vlastne tým, že tam... To je také hniezdo v korunách stromov, kde sa staneš súčasťou tej prírody. Hej? Že sa cítiš akože jeden ten, ten článok toho všetkého. A, a vylezie sa tam polane. Takže keď prídeš k tomu stromu, dáme ľuďom taký rýchly kurz, dajú si sedačku, ukážeme, ako sa to robí a potom tým systémom, taký upsenders. A... Takéto Áno, a, a nohami sa vytlačíš, vytlačíš žúzo, zase sa postaviš, Proste to, ľudia, 99% ľudí, ktorí tam prídu, v živote neliezli na strom. A to bol akože zo začiatku, keď sa, keď sa, to postavilo, ono trvalo možno dva roky, kým ľudia začali chodiť, pretože nechápali, akože my pôjdeme do džungle, hodinu pešo, v gumákoch, budeme sa brodiť cez rieku a, a teraz prídeme k stromu a budeme liesť na strom 25 metrov, do, to je ako 8 poschodie, niekde v paneláku, vylezieš po lane, takže ľudia nemali predstavu, oni si mysleli, že budeš liesť na lano, ako keď lezieš na hodine telocviku, že držíš <sík> lano. 25 je, metrov. Ne, je to, je to systém, ktorý je bezpečný, ale vyžaduje to určitú fyzickú námahu aj, sa tam dostať. A keď vylezieš hore, tak už ako jeden človek z nášho tímu ťa zabezpečuje z vrchu, jeden zo spodu. Tam sa otvorí podlaha, ty vylezieš, tá podlaha sa zavre. A potom na tom prvom podlaží máš, je tam sprcha, je tam umývadlo, je tam toaleta a sú tam hamoky, také, také beanie bags, také puffs, kde sa... S, s, také pohodlie, čia. proste také čila, také tranquilo. táto stavba je zaujímavá tým, že tiež bola vyhlásená ako najekologickejšia stavba na svete, pretože e, nemáme žiadne odpadové vody, hej, máme ako ekologický e, compost making toilet, ja, mm -hmm. Proste neni sú odpadové vody, je to suchý, suchý záchod. A vodu, ktorú zbierame, je dažďová voda, sa nazbiera do nádrže a potom používame biodegradable uh, shampoo and soap. To sú mm -hmm. proste, nemá to žiadne oleje, nemá to žiadne chemikálie a tá voda sa potom vracia naspäť uh, na koreň toho stromu. Mm -hmm. A máme tam solárny panel a tá konštrukcia sa dá rozobrať a dá sa dá preniesť na druhý strom. A není sú tam žiadne klince alebo šroby, ktoré... Není to našróbované do toho stromu. Toto som práve pochopil, keď si no. povedal, že alebo zavesené, lebo samozrejme, a ja som navštívil nejaké stromodomy, aj tu v Čechách, na Slovensku teda, ale vždycky, presne, to je nabité do toho stromu, jak ty si povedal, že vlastne oni robia základy, ale tým systémom, že to vlastne zatlčuje do toho stromu všetko, že to je také invazívne, ale toto vlastne celé iba vysí na pásoch, jak hovoríš, a... Že sa to toho tomu nejak, mu to neubližuje, hej? No, lebo nebola to pre mňa alternatíva. Proste keď som sa rozhodol, že niečo postavíme korunách stromov a má to byť ekologické a rozprávame o ochrane prírody, o ochrane dažďového pralesa, tak nemôžem začať tým, proste, že vyvrtám diery do stromu. <kým> Existuje teraz, je to populárne, stromodomy sú všade na svete a mm -hmm. väčšinou sú to nejaké uh, stavby na tlpoch 2 metre od zeme, alebo keď sú vyššie v korunách stromov, tak vždy začínajú tým, že proste sa vyvrtajú diery a do tých sa dajú také, také ako skoby železné a na tie sa potom postaví konštrukcia tradične zo spodu nahor. A to je ťažká konštrukcia, ktorá, a keď porušíš to, to liko toho stromu, tak on postupne časom, nie hneď, ale on, on vyschne. Mhm. A proste nebola to pre mňa alternatíva, niečo akože poškodiť ten strom, tak som musel vymyslieť niečo, čo bolo vlastne, no hovorí, že však ja som študoval stavebnú na, v Košiciach a ocelové konštrukcie, ľahké ocelové konštrukcie a môj spolužiak e, zo školy, on je teraz e, prodekán na stavebnej fakulte a s pomocou programov dnes sa dá nadimenzovať úplne neskutočné veci. My volákeri, keď ja som chodil do školy, tak sme mali kalkulačku a mal si vzorec, a, ale dnes tá technológia tak pokročila, že sú na to úžasné programy a dá sa urobiť niečo veľmi ľahké, že celá tá konštrukcia váži no. len 2200 kg, 2,2 tony a sú to dve poschodia a 61 m štvorcových. Takže s úspechom, záchodom... Extrémne ľahká konštrukcia, hej. A nič nezasahuje do toho stromu a sú tam len také nárazníky, ktoré sú, sa dajú nastaviť. A keď ten strom rastie, tak vlastne na tom nárazníku je, je taká pneumatika z, z, motorky a má to také vrúbkovanie a keď už nevidíš to vrúbkovanie, tak povolíš šrobik a povolíš to. Vieš? Aha. A ten strom môže rásť. Lenže tento strom, kde je e, stromodom, sa volá Nispero, to je taký ako taký redwood, tropický redwood, a on rastie asi centimeter za rok. Uh -huh. A tento konkrétny strom má asi tak 350 rokov. Takže sme dva roky, ja som tam strávil v tom lese, liezol na stromy a, a vyberal, že proste, ktorý strom a má, e, máme... 63 stromov, ktoré som vyliezol, že majú lanko prehodené a, a niektoré sú vhodné a niektoré nie. A z tých 63 sme potom vybrali 12, ktoré by boli vhodné na stavbu a z tých 12 sme vybrali tento Nispero, pretože bol najbližší, pretože my sme museli celú tú konštrukciu, to je ako Lego, to sú predvyrobené prvky, ktoré musíš vyniesť na pleciach, na ramenách, cez les a bez toho, aby si mal cestu, alebo chodník, alebo niečo sekal, my proste je, ne... Ja, ty si chcel zachovať aj toto, že nevysekáš kus áno, džungle. Áno, akože tam, že teraz ve, ve, ideš tou džunglo veľkým tým prvkom a máš liany, všade sú liany a je prísne zakázané a proste nič, ne, ne, nesmú sa sekať liany. Nesmú sa sekať na Kostarike? Akože je to zakázané? Alebo ty si si povedala, Nie, na, to na, tak na tom majom, mojom pozemku. Tak. Proste Aha. to je, aj naše chodníky nie sú, ako predstaví si veľmi populárne národné parky, v Kosteriku to majú vybetonované, bol som. široké betonové chodníky. He, <laughs> také to, bol vieš. Som. Ale u nás nič také. Vieš, u nás proste je taký indiánsky, spletitý chodníček, že proste keby si nevedel, kadiel, tak to nikdy ani nenájdeš. A my ich aj obmieniame. Proste keď ten chodník je už veľmi vychodený, tak ho necháme tak a z indiáni otvoria druhý chodníček, proste len sa od, odhrabú, odhrabe sa listie a tie korene tých stromov ti vytvárajú schody. A to sú indiáni, to sú miestni, ktorí žijú na tom blízkosti alebo na tom tvojom pozemku? A, čo, čo sú to za ľudia? No indiáni, s ktorými ja spolupracujem, ako, ako som sa vlastne k ním dostal, je tak, že uh, mal som tento pozemok a začal som liesť na stromy, ale uh, čo som mal rôznych odborníkov tam, čo sú z univerzít, nejaký arborist a takýto, tak oni mi vedeli povedať napríklad latinské meno toho stromu, ale pre mňa bolo dôležité, že či ten strom je, je ako dlho žije napríklad, ako rýchlo rastie, že mh, rôzne také informácie, ktoré sa nedozvieš z kníh alebo od nejakých odborníkov, ale tí indiáni majú viac také praktické skúsenosti. A kúsok odtiaľ, tá zóna je mh, obývaná indiánmi, sa to volá kmeň Bribri, alebo sú tam Kavekars. Koldis, to sú také menšie kmene, ale zase indiáni bribri, -bri, oni už žijú takým meským životom, proste tí nemajú tie znalosti. Uh -huh. A indiáni, ktorí pracujú so mnou, sú z kmeňa Naso Teribe a oni žijú v Paname, čo nie je tak ďaleko ako vzdušnou čiarou, to je uh -huh. kúsok, ale um, oni žijú v horách a chodia ku mne tak na týždňovky, že prídu na týždeň, potom idú domov, sa vystriedajú a tak. A oni vedia všetko o, o, prírode, o stromoch, o liekoch. A od nich som sa dozvedel práve tie najdôležitejšie veci, čo som potreboval. A to som sa chcel práve opýtať, či, či, oni tiež takto žijú s tým lesom, jak ty. Či stále ešte dnes tí indiani sa snažia tak ochráňovať, že ne, jak si povedal, že nevysvekáš tie liany, že ten chodník proste, keď je vychodený, tak urobíš nový. Oni ešte majú stále takýto vzťah k tomu, alebo už sa so stávajú takými meskými? Aj títo e, z toho kmene? No samozrejme, že tá civilizácia e, prichádza aj tam, ale e, není sú to takí indiáni, ako niekto by si myslel, že sú polonahí indiáni a pobehujú so štepom a takto. Nie, to už sú civilizovaní indiáni, oblečení a všetci majú už mobilné telefóny a tak. <laughs> myslel som to o k tomu lesu, že či... Ale žijú, žijú majú svoje teritóriu oni to volajú, že komarka a to je proste ich územie, kde majú vlastného krála, majú svoj vlastný jazyk, svoju vlastnú školu a oni žijú v tom lese a, a napríklad robia rezbárstvo, že robia nábytky a potom to splavia na takých pltiach do mesta a tam to predávajú. A pestujú si ryžu, si pestujú kukuricu, fazulu a chytajú ryby, sú sebestační uh -huh. a žijú takým istým spôsobom vlastne, ako aj žili stovky rokov do no, Ale zaujímavé je to, že tá, tá, tie vedomosti, ktoré majú, oni tá mladšia generácia, oni, oni to nemajú nikde napísané, napríklad o, o liekoch. Hej, ako o, o indiánoch je známe, že oni proste nemajú, nemajú rakovinu, nepoznajú tie naše choroby civilizačné. Hej. A oni všetky lieky berú z lesa. Oni nejdú k doktorovi a <sík> nejaké chemikálie si nedávajú do tela, ale oni v lese nájdú korienky, listy, nejaké kôra stromu a všetko vedia, na čo je dobré. A ale oni si to podávajú verbálne a tí mladí to už nemajú. takže každá generácia to vie menej a, menej a menej a menej. A preto sme sa akože, som sa rozhodol, že nejak to dáme ako spublikujeme, proste, aby sme vedeli, že čo je na čo dobré. Uh -huh. A mám takého jedného veľmi uh, znalého indiana sa volá Felixson má asi 65 rokov ani sám nevie, že koľko má, ale vraví, že má 65 a on pozná všetky lieky. Takže keď čokoľvek máš problém, že napríklad turisti prídu na stromodom a že á, mňa mám problémy s bruchom alebo mám problémy s týmto, Felix behne do lesa, natrhá nejaké listy, nejaké liany, my mu urobíme čaj a ráno ich vyzdvihneme, ideme na rňajky a už, á, že už som OK, všetko v poriadku. Takže tie lieky, ktoré sú v tom lese, nemajú vedľajšie účinky a a sú prírodné, prirodzené, že ne, ja sám ich používam a nemám žiadne problémy so zdravím. To je bomba, fakt, no. A to mi nedá neopýtať, a to je vlastne stredná Južná Amerika, džungla, šaman, vlastne tento človek, čo rozumie všetkým tým bilinkám a by sa sa tak dá označiť, to je tiež tu v tejto časti, medzi tými kmenimi existujú také niečo, ako ajahuaska a, a takéto rituály, alebo nie? Každý ten kmeň indiánov má jedného človeka, ktorý od svojho, kto sa ho ujal, alebo nejaký predok mu podal tie informácie a má na to talent, má proste, má vrodené tie, tie znalosti a, a skúsenosti z toho a každý kmeň má šamana. On je vlastne ako doktor a... a Takže keď niekto má problém, tak ide za, za šamanom a za lekárom, za doktorom a on mu dá nejaké bylinky a ho vylieči. U nás nie je huajaska, lebo to sa robí z, z lián a ten druh liány neexistuje na Strednej uh -huh. Amerike, ale len v Južnej Amerike. Uh -huh. Takže huajaska je napríklad medzi kmeňmi indiánov v Peru alebo v, v Brazílii v Aquadore, vo Venezueli, ale v Strednej Amerike nemáme ten druh líanik, z ktorej sa robí vajaska. Uh -huh. Takže ani nič podobné tam, takéto oni nedobia, tí domáci. No, myslíš myslí, že akože nejaké tie no, ne, ne, <laughs> out-of-the-body experimenty. No, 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 také... no, yes, oni no, majú celosná, svoje rituály, áno, ale a, Nie, vajasku nie, ale robia iné veci. No. Že, že je to tam akože prítomné? Ja sa ja sa preto ja sa tomu dosť venujem a mm -hmm. práve to ma zaujíma, že tieto kmene rôzne po svete teda, že stále vlastne je to v tej ich tradícii tisíce rokov a že ma zaujímalo, či aj oni to majú, že... No pozri, to... napríklad to, čo zbierame, tie, tie rôzne lieky, proste odfotíme tú, tú rastlinu, že či je to kôra alebo koreň alebo kvet alebo čokoľvek a môže to byť semiačko, hej, a potom ako formou sa to sušie, tak ako moja babka, tuto mm -hmm. na Slovensku, ona bola liečiteľka a išla do pola, nazbierala rôzne kvety, sušila ich a potom ľudia, ľuč, liečila ľudí tým, hej. Takže to, čo u nás bolo známe, Babky, tak, korenárky. Takže si zobetraš v džungli, máš možno tisíckrát toľko yes. toho, hej. Veľká väčšina liekov, ktoré poznáme, vlastne vyšli z lesa, hej. Mm -hmm. Len... Um, už je to málo známe a ešte je tam toho o mnoho viac a za to hovorím, že predtým, ako to zničíme, by bolo dobre aspoň vedieť, že čo tam je. Lebo v tom našom herbováre, čo, čo ako sa snažíme urobiť, tak máme tam sedem druhov lián, ktoré sa rôznou formou pripravujú a jedna, ktorú ja osobne používam, mi veľmi ako brucho, keď mám nejaké krče alebo bolesti brucha alebo pre ženy, keď majú menštruáciu alebo tak. A, a je sedem druhov lian, ktoré máme v tom herbovári, ale ich je viac ako 10 tisíc druhov. Takže si zoberie ďalších 9993, ktoré absolútne nevieme, na čo sú dobré. Takže e, výskum je tam, pff, sa môže zamerať na jednu vec. Si povedzme, že si zo, by si zobral celý tým nejakých výskumníkov a by mohli celý život študovať iba liany aby sme zistili, že aké to má vlastne... A to šli by karistosti. nakoniec asi pravdepodobne za svoju kariéru ani, že? A že je tam, pre každého sa niečo nájde, že niek pre biológov by to bolo výskum, ako hľadanie nových živočíchov, pre farmaceutický biznis, pre ako lieky, to je úžasné miesto. A, a teda, ty že ty tam chodia rôzne univerzity to ako tom skúmať k tebe. A... Áno, boli tam nejaké, ale chceme to rozšíriť a chceme zapojiť aj ako univerzity z, tu, z východného bloku a z Európy, pretože ako Američania to majú kúsok a oni majú um, veľké ako funds, že majú peniaze na toto a uh, už sú na Kostarike také miesta, tam je jedno, jedna organizácia, že OTS, Organization of Tropical Studies a oni majú také štyri výskumné miesta, ale nie na karibskej strane všetko je, Kostarika je veľmi ako, tam je najstaršie to výskumné centrum, čo je už vyše 40-45 rokov existuje. A to je nejaké konzorcium nejakých 127 univerzít z celého sveta. Ale celý ten výskum je na západnom, alebo na po pobreží, alebo v strede. Ale karibská strana ešte nebola preskúmaná. Tam je to zaujímavé. To je zaujímavé. Jak, jak, jak tí ľudia na to dneska prídu, ak začali prichádzať na to, že takýto dom na strome tam máš a, a ste tu museli robiť tomu promo, alebo tak, alebo to išlo samo, keď, že prvé dva roky aj tí ľudia to najprv sa snažili pochopiť, ak sa tam ide. A jak ste to, jak, aké bolo to predstavenie pre tých ľudí, alebo jak to mám povedať? No tak uh, najskôr som mal iba, uh, som si urobil také náčrty, že proste takto nejak sa to dá urobiť a potom som mal tú myšlienku, že dobre, ujdeme to urobiť a Uh, ma skontaktovala uh, televízna spoločnosť RTTV. Nemecká. Uh, oni sú Francúzi a Nemci, mm -hmm. oni robia veľmi zaujímavé dokumenty. A RTTV, znaď Gio, uh, mali záujem proste nafilmovať niečo, čo ešte nikdy nebolo predtým urobené. <rý> že, že prídeme tam na mesiac a chceme to nafilmovať od začiatku, jak to robíš, ako to robíš, zváraš tie prvky, jak to vyniesiete hore, ako sa to dá dokopy. A proste bude to zaujímavé. A môžete si nájsť na ako História, katalóg, to nejak, Arte TV, tam by ste našli, že Stromodom, alebo Baun en Arb, po francúzsky, alebo Casa de Cabana, so, uh, uh, Oni prišli a nafilmovali veľmi zaujímavý dokument a tam vidíte celý ten proces, jak sme to ťahali hore a jak sme to dávali do kopu. To dám, určite nájdem to a dám odkaz pod toto video, teda ty, čo to pozáte na YouTube, tak tam dám odkaz. Bolo to zaujímavé, pretože oni, oni to chceli nafilmovať a ma, pri, všiel celý štáb a, a, a mesiac, že proste majú mesiac na to, že to dá do Ja viem, že ste blázni, akože ja predtým som stával asi predtým, ako oni prišli, som staval dom v dedine, kde ti donesú normálne stavebný materiál, máš tam elektriku, vodu, odborných vieš, ľudí, čo... Aj tak mi to trvalo 7 mesiacov. A viem, že na zemi s elektrikou, s, prístrojmi, všetko klasika, nie? Za 7 mesiacov a sme makali každý deň, riem, že na zemi ti postavím dom za 7 mesiacov. Vy chcete, aby sme teraz urobili za mesiac niečo, čo v živote nikdy nikto neurobil ale nejakým zázrakom sa nám to podarilo, aj keď strašne pršalo. Strašne pršalo a... ste postavili za mesiac? Posledný deň, keď oni už mali odchádzať, tak sme natiahli plachtu, plachtovinu ako strechu a to bol posledný záber. Ale to bolo zaujímavé, že ja im vrem, že ja vám to neviem garantovať, že proste to bude do mesiaca. To ja neviem. Ja som to nikdy nepostavil, nikto to nepostavil predtým, ale oni že nie, to, to nevadí. Že keď to bude ako frakaso, keď, keď to akože nevíde a bude tam nejaký problém a to, že to bude úžasný dokument, že čím viac ako čím ako frakaso, vieš, neviem jak si to povedať. Čím väčšia, akože problém, tým lepšia dráma. Pre no, dokument. že chceli drámu a jediná dráma, čo bola vlastne, že vždycky skoro ráno sme išli lebo tam musíš vždycky vyšlapať, zobrať si náradie, lano, vyliesť a, a tie prvky sa to trvalo asi tak asi dva týždne sme vyrábali Tie, tie, to je skladačka, to je také LEGO. Každý prvok má svoj dielenský výkres, sa to zvarí, vyniesie sa to a pod tým stromom bolo naložených uf, koľko, neviem, 285 prvkov od káblov a tensors a shackles a tie, tie metal parts a plachta a neviem čo všetko. A každý ten prvok bol očíslovaný a ja som tam vysel ešte s jednými, lebo všetci, čo mi pomáhali, boli indiáni, oni v živote tiež takéto niečo nepostavili. Tak sme vyseli na lanách, ja a ešte jeden indián, sa volal Ornlando, a potom bol tým asi piatich, šiestich dolu a oni vyťahovali tie prvky a my sme ich už len dávali dokopy. Že ráno sme išli a večer už, keď sme schádzali dolu, tak moje ruky boli tak, že som nevedel ani, ani pohár vody držať, že krče v rukách. A jedno ráno sme išli znovu ako do práce a mal som psa, sa volá Bela. A úžasný pes, on bol predo mnou, a vždycky, vždycky išiel tak 5-6 krokov predo mnou. A ja som ho iba videl, ja som videl ako vyskočil, nedával som tomu žiadnu váhu, proste trošku vyskočil, aj pokračovali sme, ja som potom si dal sedák, vylezol som hore a keď už som montoval hore, Mindiáni indiáni vravia, že, že niečo je s Belou. A zišiel som dolu, on bol opuchnutý, mal uh, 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 také dva krvavé body na nohe a bolo jasné, že had ho poštípol. Takže vtedy, keď on vlastne vyskočil, to bol nejaký, nejaký viper. Keby on nebol predo mnou, tak asi ja by som to schytal. A to bola jediná tá dráma, to, že proste ten pes mi, mi umrel tým, že ho, ho, had ho poštípol. To som sa chcel práve opýtať na tú džunglu, že ona vlastne vie byť aj nebezpečné miesto veľmi. Taká je predstava väčšiny ľudí. Áno. <laughs> Pre ľudí džungla je niečo strašné, nebezpečné, plné hadov a pavúkov a e, veľká väčšina ľudí, čo príde k nám na ten stromodom do džungle, tak presne tak si to predstavujú, že proste toto je miesto, kde všetko ťa chce zožrať. <laughs> A potom jednej noci, alebo potom čas, čo sú tam, čo tam strávia, zistia, sa úplne zmení tá ich mentalita, oni sa zamilujú do toho a úplne ináč to chápu. Takže stačí dokonca jedna noc na to, aby sa zmenilo to myslenie tých ľudí a potom majú úplne iný vzťah k tej džungli. Že proste je to nádherné miesto a je tam na Kostarike, povedzme, je viac ako pol milióna rôznych druhov živočíchov. Pol milióna. A z toho by som povedal, že 5-6 je nebezpečných. Uh -huh. Aj tie nie sú také, že, ako, že idú po teba, idú ťa zožrať. A tak ako v našom lese máme napríklad jaguáre, uh -huh. ale nikdy som ešte nepočul, že by zautočili na, na ľudí. Pretože všetko je tam v tom balanc, je tam uh -huh. a není tam nič narušené, není niečo príliš veľa, niečo málo. Proste keď na niektorých miestach na svete sa vyrúbu lesy, a v Indii, povedzme, nemajú tigre už tú prirodzenú potravu, tak nič iné im nezostáva, napádajú aj ľudí. Ale tam u nás není narušený ten, ten tá rovnováha, takže tie zvieratá majú tú prirodzenú potravu a nemusia napádať ľudí. A máme tam, ja neviem, 168 druhov hadov. A z toho je, povedzme, 30 jedovatých, ale to nie sú tak, že teraz idú po vás a... Preto... Ja, tak si to predstavím, že skôr náhodou ideš okolo, vstúpiš mu na chvost. No, ale keď ideme s ľuďmi, tak vždycky ja idem vpredu a, mm -hmm. a Indian vzadu a, a tá túra je v tom nielen dojsť k tomu stromu a vyliesť, ale po ceste porozprávať tým ľuďom, toto je také, to, to, tu je takáto žabka, tu je taký há, toto je vták, toto je leňocho, toto sú takéto uh, listy, ktoré sa dajú použiť ako liek a, a porozprávať im tie vedomosti od indiánov, čo som získal, ich vlastne posúvam ďalej na tých ľudí. Máte tam tých leňochodov, hej? Áno. Som bol, ja aj. som bol v tej kostarí, aj do, tý, do toho pralesa sme išli a a stále sme sa ho snažili niekde stretnúť a nikdy sme ho nevideli. Potom si rovne, že to si tu vymýšľajú tí že to tu ani nemajú. Samozrejme, že sú. No. A, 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 jak to, teda hodinu tam ideš po tej džungli a to som sa že, há, že nakoľko tam tí ľudia zvyknú chodiť, to má zaujíma, že aký je taký akože priemer, alebo taký bežný pobyt u teba je nakoľko? Priemer, asi budeš smiať, ale priemer je jedna noc. To som si ako trochu myslel, no, uh -huh. že, že najčastejšie tak. Ľuďom tak stačí. Oni proste prídu na dva týždne, na tri týždne na Kostariku, uh -huh. oni si prejdú tie národné párky, pozrú si nejaké sopky, zažijú nejaké pláže a potom jednu noc si nechajú na džunglu. Uh -huh. a aj tým, možno, že je to dosť drahé, Takže ľudia si povedzme zostanú troška si ušetria, zostane klacnejšie lacnejšie ubytovanie v hoteloch alebo v nejakých penziónoch alebo kabínach a potom si nechajú sa ako e, jednu noc, e, stojí to tam 200 dolárov na osobu na noc a majú v tom raňajky, keď môžu si priplatiť večeru, majú občerstvenie, majú džúsy, majú ovocie a tú jednu noc, to im akože stačí. Mali sme ľudí, čo zostali dve noci, tri noci, najdlhšie zostala jedna dvojica, bola na svadobnej ceste, zostali týždeň. A oni potom týždni, oni majú možnosť, oni nie sú tam akože uväznení na tom strome. Mm -hmm. Po raňajkách oni majú možnosť, že proste chcete zostať tu, aha, ste na svadobnej ceste, nikam nechcete ísť, okay. alebo môžu ísť väčšinou ľudia idú s nami, zlezú dolu a ideme na takú dlhšiu prechádzku ideme prechádzku, prechádzku lesom a poukazujeme mi, keby chceli, môžeme býjať na ďalšie stromy a proste im porozprávame, ukážeme. Ďalšiu možnosť majú, že ich odprevede môžu ísť na pláž a o tretej sa stretneme a znova ideme na strom. Alebo im môžeme aj zorganizovať nejakú inú aktivitu tam na okolí. Tam e, celá tá zóna žije z turizmu, takže môžu ísť na zipliningy. Mm -hmm môžu ísť surfovať na kone, môžu ísť čokoľvek, yes. pozrieť si korytnačky alebo delfíny, ale veľká väčšina ľudí chce ísť s nami prechádzka lesom a títo, čo tam zostali týždeň, cel, každý deň chodili s nami a fotografovali, katalógovali, robili sme ten herbovár, liezli po stromoch a po týždni ani nechceli ísť pred. <laughs> vlastne, to už keď zostaneš tam určitý čas, už, už, už je to normálne. Vieš, ako, ja keď žijem v tom lese, ja sa vrátim občas, aj keď nerád, ale musím niekedy ísť do mesta. A pre mňa je to taký, taký šok. Si je úplný to úplný alien ne? v tom meste zrazu. Áno, vidíš ten chaos, ono úplne ináč to vonia, vieš to mesto, ako smrdí to, a hluk a ľudia, auta, chaos. A vidíš tu, je to strašne ako chaotické, nie, nie je to organizované, je to špina. a neviem, ako iný pocit a možno keď akože žiješ v tom, tak sa ti to nezdá, vieš? ale keď si dlho no. v tom lese a tam všetko je v takom perfektom, je equilibrium je tam a je čo čisté a, a všetko je v poriadku, je? všetko je normálne, tak ako má byť a, a, ako ľudia sa máme veľa čo učiť o tej prírody. To je vlastne, my sa úplne vzdialujeme. Možno to ja som, deje taká nejaká renesancia toho, že ľudia zase znova hádajú cestu späť k tej prírode, aspoň tomu verím. Ale je to tak, viem si to predstaviť, ak to len popisuje, že ak sa vrátiš do toho mesta a zrazu tá rýchlosť tých ľudí, tie ich problémy ti budú tak strašne vzdialené, že? A to všetko. A v jakom, akom, dome žije človek, ktorý má stromodom? To sa ma ľudia často pýtajú, že, že, či žijem na strome. A pravda je taká, že prvé dva roky, keď sa to postavilo, tak som tam trávil veľa času. Ešte nechodili turisti a Proste som sa zžíval s tým a som strávil veľa, veľa času na strome, ale mám rodinu, mám malého syna a máme taký, takže nežijeme na strome, občas tam vylezieme, keď nemáme ľudí, turistov, ale máme taký maličký, úplne maličký domček v lese, e, obklopený tiež džunglou, akože okolo nás sú opice, leňochody, papagáje, všetko, tak... E, taký maličký domček, kde nepotrebuješ mať žiadnu klímu a všetko je otvorené a žijeme s prírodou vlastne. Všetké na lese. je lesa. Nie sú tam komáre, moskitos? To by také otravné, keď Sú, môže... ale uh, tiež je na to ako temporána, je na to ako... Není to celý rok. By som povedal, že dvakrát do roka, do roka tak na týždeň až dva. Oni po, tých, po tom daždevom období sa vyliahnú a trvá to tak 10 dní, 14 dní a potom s dažďami sa aj narodia aj umrú tie komáre. A spíme pod uh, moskytérov. Uh -huh. To musí byť strašne ostrobový, akože tak keď si to nejak predstavím, jak to popristo, to musí byť ako úžasné, mene, je to tiež také kľudné. Potom keď prídeš sem na Slovensko, netrvá ti chvíľu, kým sa musíš znova nejak nastaviť na ten bežný civilizovaný život. Vieš čo, ako s rodinou si užívam aj to, aj to, mm -hmm. že tým, že ako ľudia z miest chodia na takéto miesta na dovolenky a my zase z, z toho lesa chodíme na dovolenky do miest. <laughs> Takže ten, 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 ten extrém je zaujímavý a obidve miesta rovnako si vážim, ako proste ne, ne, nekritizujem, že to tak a hen tak a to je zle, ale proste snažiť sa ako akceptovať to, že proste takto to je a obidve miesta si užívame. A jaký máš plány ďalej máš s tým svojou džungľou, s tým svojim lesom a s tým domom, čo by... Pre mňa, pre mňa je toto ako spôsob života. Pre mňa to nie je ako nejaká, že som si to naplánoval, ale proste je, pre mňa je to ako keby, ja srandujem, lebo ja, ľudia chodia do kostola v nedelu, ja chodím do lesa v nedelu, <laughs> takže pre mňa je to spôsob života. Vieš, takže ja si ani nemyslím, že nejak ináč môžem alebo budem žiť, že chcel by som, aby ten chránený les sa rozrastal, takže dúfam, že v budúcnosti budeme môcť prikúpiť ďalší les a možno postavíme ďalšie stromodomy a vízia je taká, že ono to bola akože bláznivá myšlienka, že proste nedá sa to. Ja som počul všetky možné argumenty, prečo sa to nedá postaviť, pretože je to hlboko v lese, pretože kto tam bude chodiť, kto bude liest na lane, jak sa to dá postaviť zavesené, jak neviem čo všetko, jak v búrke a v daždi a máme tam zemetrasenia, ale, ale proste som chcel ukázať, že je to možné, dá sa to a už je to odskúšané, od funguje to a dá sa to okopírovať kdekoľvek. Takže možno, že v budúcnosti by sme postavili niekde iné in stromodomy na inom kontinente, na inom mieste, aby ľudia mohli spoznávať zase prírodu a ten život aj tú, tú lokálnu komunitu tých indiánov niekde inde. A možno, že ľudia by sa rozhodli, že proste ideme takýmto štýlom, chceme cestovať kde není to len taký pasívny štýl cestovania, že ležíš niekde pri bazéne a popíjaš, ale proste, že robíš niečo zaujímavé a popri tom sa vzdelávaš a pomáhaš tým, tým domácim v tém, tej, the cause, tej veci, čo robia. Takže môžete sa pridať tým, že si zvolíte takýto druh cestovania a obohatí to aj vás a pomôže to aj tým lokálnym ľuďom v tej veci, ktorej, ktorej chcú pomáhať prírode a, a, nakoniec všetci vyhrajú, všetky je win-win situation. Súhlasím, súhlasím. Fakt, akože aj to, aj to je to taká osveta, že naozaj tí ľudia potom sa začnú o to možno viac zaujímať, že koľko sa toho lesa vyrúbe aj v iných častiach a tak ďalej, že, že myslím si, že také akože malá, ale impact na jednotlivcov môže vlastne v súčte robiť veľkú zmenu, no. Treba, treba niečo robiť a každý sa môže rozhodnúť, akou formou by chcel prispieť, pretože len sa ako rozčulovať nad tým, že čo sa deje vo svete, to není to produktívne a, a každá malá pomoc, ten, ten človek si môže rozhodnúť, že proste, možno, že si nekúpim kus dažďového pralesa, ale možno, že urobím niečo iné pozitívne a a komunita je na celom svete ľudia, proste každý chce nejak, niečo dobre urobiť, nejako pomôcť, ale chýbajú tie, tie, tie nápady, že ako, že čo sa dá urobiť. A keby sa veľa ľudí dalo dokopy, tak sa urobia veľké veci, aj keď je to malá, niečo malé, ale dokopy sa dajú urobiť Aha. veľké veci. Že vždy tie veľké veci sa skladajú z tých malých, ak sa hovorí, mm. no. No tak dúfam, že sa ti to podarí, ako mi sa to strašne páči, akože a, a vplyvnilo to teba nejak v tom bežnom uh, živote, že keď si, ja by myslím si, akože v nakladaní s odpadom, tak, keď si kúpuješ veci alebo premýšľaš nad tým, že uh, aj takto ekologicky v tom svojom bežnom živote? Uh, samozrejme, samozrejme, že ako osobne, ako moje myslenie, hlavne zmenili tí indiáni tým, že ja ako inžinier, že máš nejaký plán, nejak, máš nejaké uh, deadlines a musíš dodržať nejaké veci. Tak tí, tí indiáni ma naučili to, že uh, všetko má svoj čas a urobíš najlepšie ako môžeš a, a to je všetko. Vieš? Že nemá, nemá zmysel sa uh, rozčulovať na niečím, čo, čo nevieš ovplyvniť a, a proste ja som ich za celý ten čas, čo ich poznám, ja som ich nikdy nevidel stresovaných nikdy sa nerozčúlili, nekričali a, a, ten, ten pokoj, proste iným štýlom žijem, takým, takým, taký, taký, uh, taký mám, by som povedal, že mám v živote. A, a je to len na každom si, si ten vybrať ten štýl, že, čo ti vyhovuje a, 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 tu napríklad na Slovensku sme teraz strávili niekoľko mesiacov, a my sme tam, kde bývame, máme prenajatý dom, tak sme každý pondelok vynášajú smeti, že prídu smetiari a my sme, nám, aj ma, sama, ma zastavili, že, že my sme ešte nevyniesli smeti, <súdňujeme> pretože <súdňujem> všetko, všetko organické zoberieme do záhradky, a všetko sa dá recyklovať a už tým, že ak si kupuješ veci a všetko sa dá recyklovať a ne, nemusíš vytvárať žiadny odpad, vieš. Takže aj malé veci záleží na malých veciach, vieš Proste, že ako, ako, ako si to zariadiš, takže. Jo, to ja hovorím, že, že existuje to hnutie, že zero waste. A tak to je extrém, že fakt, že nula je ťažké vyprodukovať, ale také, že snažiť sa o less waste, aspoň teda menej toho odpadu vyrábať. Takže si myslím, že je dôležité. No? Že ja, ja to tiež, že keď človek začal separovať, ja som tiež taký, ako mne to sa na tom záleží, na tej prírode, a my si musím začať nejak od seba, tak tiež sa snažím ako vytvárať menej toho odpadu a, a nejak aspoň separovať tie plasty od tých papierov a tak ďalej. A keď potom človek to tak robí, tak zistí, že ten úplný komunálny odpad, že mu vlastne taký malý sáčok iba na konci týždňa. Samotné, že, ne, že, no. že, že je to a... tak, no. Tak, ja, tak super, ja som, akože, niečo, čo som sa neopýtal, máš niečo, čo som sa neopýtal, určite máš niečo zaujímavé. A Ale bys, to by sme mohli povedať? stráviť hodiny, akože a príbehy a zážitky, to je... Tak kľudne povedz, no, no, to mňa to zaujíma. <laughs> a vieš čo, to je, to je otvorená kniha, to každý deň, to je na tom zaujímavé, musím povedať, že ja sa nikdy nenudím, vieš, ako vám do práce, vieš, pre mňa to, čo robím, je zábava, takže ja sa ráno zabud, zobudím a ja sa teším, že čo dnes zažijem, že <laughs> to s tým, že aj, idem do roboty a musím, neviem čo, ale sa zobudím a už rozmýšľam, že čo dneska, čo, čo budeme vidieť, každý deň je iný, to nepoviem, že 20 rokov chodím po lese a ešte stále sa nájdú každý deň skoro niečo, čo som ešte nevidel alebo nezažil. Takže je to také každý deň prekvapenie a teším sa do práce, čo vlastne prechádzka lesom a ľudia mi hovoria, že ty vlastne ako žiješ z toho, že sa prechádzaš v lese. Ano, že? Ja, ja sa prechádzam v lese a rozprávam ľuďom o tom, čo som sa naučil od indiánov a dám vlastne tú možnosť, že ešte u nás je to iné, pretože nerobíme žiadnu publicity, ako nie sme nejaký rezort, ktorý potrebuješ naplniť 200 izieb, alebo čo proste nám príde, prídu 4 ľudia za deň a to je všetko, vieš? takže je to taký low impact a, a ja mám rád ľudí a od nich sa niečo dozvie, odkiaľ sú, a je to také, taká výmena že skúsenosti, znalosti a potom je to, je to príjemné vidieť, že ľudia ti napíšu povedzme rok potom, jak strávili noc na strome, ti napíšu, že vieš čo, dodnes rozmýšľame o tej noci a zmenilo to náš život, pretože už, ja neviem, nezabíjame mravce, alebo na, na balkóne sme si začali sadiť e, paradajky a záhradku máme na balkóne. Proste ten malý impact, to je zaujímavé, že, že, že ako to ovplyvní tých ľudí a v tom je radosť tej práce, že proste e, má to zmysel a, a tí ľudia potom povedia svojim známym a oni si pošlú Facebook a Instagram a videá za tak. A potom veľká väčšina ľudí, čo k nám príde, to sú ľudia, ktorí už poznajú niekoho, kto im povedal, že najlepšia vec, na kostri, keď pôjdete, tak toto musíte zažiť. A naši klienti sú vlastne ľudia, ktorí sú ako... ako po anglicky, podaniem, áno, to presne tak, dostali. že word to mouth, že ľudia si sami propagujú ten, ten stromodom medzi sebou. No. To bomba. Máš tam nejakých vlastne nejaký zaujímavých ľudí, ktorí si akože spomenia, že nejaký ti vyskočia, keď sa opýtam, či tam mal niekoho fakt, akože, kto ťa zaujal niečím? No pre mňa každý človek je zaujímavý niečím, ale sú niektorí, kto sú, sú známi ľudia, ja neviem, mali sme zaujímaví, pretože musíš tam vyliezť, hej, a uh, malo by to mať akože nejaké váhové obmedzenie, proste aby tam neprišiel nejaký obe, veľmi obezný, alebo ľudia, čo by tam... Není to pre všetkých. Hej? A my to aj na web stránke máme vypísané, že proste pozrite si video a uznajte, že či je to pre vás alebo nie, ale raz mi prišiel jeden chlapík, čo hral za NBA, veľký, neviem, mal 2,20 alebo akože obrovský chlapisko, a my, ak začneme tú túru, tak tam máme obrovský výber gumákov, pretože prvé, jak začneme, musíme sa prebrodiť cez rieku a ideme aj v daždi, a proste máš gumáky. A najväčšie číslo, čo máme, tak to sú nejaké 46-47. A tento chlap mal, že neviem, 50 alebo koľkatky. A nemali sme pre neho ani, ani gumáky a sedačka a prílba. Ako prílba mu vôbec nesedela. Rukavice, neexistujú také veľké rukavice. A mali sme chlapa, že som sa na neho pozrel. Ja mám 1,82 m a pre mňa bol obor ale tí všetci Indiáni, čo so mnou robia, to sú ako, ako trpazlíci. Ako mne tí Indiáni siahajú tak asi, asi po, po, po ramena alebo po prsia a majú 1,50 a teraz ten in, oni všetci potom mi rozprávajú, že, že on toto je ako giant, toto je giant. A také zaujímavé príbehy, rôzni zaujímaví ľudia prídu z celého sveta. Môže mať, že jednu noc máš ľudí ja neviem, zo Singapúru a na druhý deň ľudia prídu z Kalifornie alebo prídu z Austrálie. Každý, vieš, zaujímaví ľudia z celého sveta a každý má nejaký príbeh. To je super, keď máš čas tráviť s nimi čas, že môžeš sa vlastne no. spoznať. A ja to no. musí byť ako... No. perfektné. A väčšinou oni zostanú v kontakte a sú ako keby priatelia. Ja vieš, že ti napíšu, že ako sa máte a čo robíte a chceme sa vrátiť. A posielame vám tam známy. <gled> Hej, to, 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 to je myslím, no. jaká je tá e, stránka, o to mi povieš potom ja to zase dám do toho komentáru pod, no. pod video. A, nechci, to môže aj Slováci pozrieť. No. My sa voláme, že Nature, ako nature, nature Observatorio. Nature Observatorio, a je to ako prírodná, prírodné observatórium. Je to kombinácia anglického slova a španielského slova. A je to vlastne ako e, ff, tom observatóriu alebo planetáriu ob pozeráš na planéty na hviezdy tak my pozeráme v tom ľudskom hniezde čo je zavesené v korunách stromov tak o, robíme t ten ten observát sledujeme tie živočíchy okolo nás a tam kde to je keď som v na tom dome tak teraz z okna tam vidím môžem vidieť čo No, tak ľudia tam majú ďaleko ale nepotrebuješ ani, lebo ono, hneď vedľa seba máš konáre a stromy, z, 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 môže byť, že ja neviem, ráno vyleziem z ranejky, obslúži ranejky a poviem, a pozrite, tu máte len a oni nabehnú tam z ďaleky, tu je, tu je, tu je a potom poviem, a na tej strane je tukan, tak idú pozrieť tukan, navriem, a na tejto strane sú opice. A oni behajú takto dookola a sledujú, je, že tam sú tukany, tam sú lenechody, tam sú opice a, a ja tam strávim s nimi ešte, ja im popri tom obslúžim raňajky a a im porozprávam, čo ich zaujíma a im poukazujem, čo tam je naokolo. A oni mi zase povedia, čo zažili v noci, pretože oni tam strávia tú noc sami. Tak mi povedia, aj, a v noci vieš, čo sa stalo? A také zvuky a neviem, čo vieš. aha, dobre. <laughs> <laughs> Ty tam vydesený <laughs> už no, no, no. boli z niečo. A teď tam v noci sa ti je, tam, ako to je, tam si nič nemôže podstate stať na tom strome, ne? Tak jedne, že by... Vieš, čo je to silný zážitok. Pretože nie sú zvyknutí na to ľudia. Vieš, mm. a ešte k tomu príde, povedzme, búrka, mm. a príde ako silný vietor, silný, ako dažde na Kostarike, to by, to by treba zažiť. To, to je ako sila, vieš, že si v tom otvorenom stromodome, nevidíš žiadny iný dom, žiadne iných ľudí, nič nepovedáš, ako si proste v lese. Všetko, čo vidíš, sú len stromy a v diálke je more, Karibské more. Ale, ale si sám Vieš, to taká, taká situácia, že cítiš bezmocný a teraz príde búrka, vietor, noc a počuje zvuky džungle a ľudí to tak trošku vystraší, ja sa povedal. Ale v dobrom slova zmysle, pretože si uvedomia, že nie sme tí, tí že akože top predator a že my sme len, vieš, že proste sme maličkí. Keď, keď zažiješ takú noc, tak sa znova vrátiš na zem, by som povedal. Vieš. A, a každý si z toho niečo iné zoberie. Vieš. Ako, a, prídu ľudia a hneď začnú, vieš, že... A ja mám fóbiu, že bojím sa výšok, druhý povie, ja sa bojím pavúkov, druhý, ja sa bojím uh, tmy, ako v noci, ješ? ja sa bojím zase, a, a každý má nejakú fóbiu, vieš, a, a oni vlastne, um, že to môže byť kdokoľvek, že ľudia, ktorí sú ako nejaký general manager, ako powerful people, mm -hmm. a manažujú tisíce ľudí a majú obrovské budget za toto a teraz prídu do lesa a, a je z nich, ako sa vrátia do toho, ako to je basic, že, že sú znova len ľudia. Že je tam vlastne len človek. No. A... Nahýb, da moc vlastne zrazu sa Áno, áno. mne sa ako v niekoľkokrát v živote stali také situácie, keď vlastne sa cítiš ako len malinký to zrnko, kde proste ako nič nezmôžeš a vtedy sa vrátiš do, vráti sa k tým svojim koreňom. Takže a, a... napríklad, kedy sa ti to stalo? <laughs> Aj napríklad, um, bol, som, bol som na takom ostrove, uh, na Solomonských ostrovoch, úplne posledný ostrov, asi 200 km od Papua New Guiny, je ostrov, že UP Island. A UP Island, to je, to je taký atol. A tí domáci ma zobrali, že snoklovať. A <laughs> stalo sa tak, že my sme boli s domácim na takom malom člne a boli tam ešte dvaja, ako belosi, jedna ženská s priateľom z Austrálie a tá kočka bola majsterka sveta free diving. Vieš? A oni tým, že mali obrovské plutvy, tak oni chceli ísť free diving niekde, tak oni ich zobrali inde a mne povedali, že no tu skoč a my sme boli akože vonku, tie, tie koraly si nevidia, oni boli pod vodou, asi tak meter pod vodou a taká obrovská koralová stena, len priehlbina. Že doslova stena. Áno, ale ty si ďaleko od pevniny, ale pod sebou máš, ty nevidíš tie koraly, ale keď sa ponoríš, tak sú tam a ty plávaš vlastne pozdĺž tej steny. A mne povedali, no skoč do vody a pôjdeš po tej stene, akože budeš plávať a my ťa potom vyzdvihneme, ale týchto zoberieme niekde inde, hej, lebo ona, vieš, majsterka sveta, free diving a toto. Tak, okej, okay, skočil som a oni odišli. A No ako neskutočné, neskutočné koraly. Úžasné miesto. Vidíš doslova žraloky pod tebou, plávajú v hĺbke, vieš, tých vidíš tam a ideš pri tej stene a zrazu prišla obrovská búrka. Obrovská búrka. Sa zdvihli vlny a ja som na otvorenom oceáne a, a f... prišla noc a ja som, ja, mňa tam proste nechali. <laughs> ja som plával... V, na otvorenom oceáne, na tichom oceáne, čo je obrovsk, obrovské, tako vlny a, a, a žraloky okolo mňa a ja som proste bol na pospáš, že proste stane sa, čo sa stane. A no, nakoniec sme našli, prišli za mnou, ale už tak to bol, že oni ma hodiny hľadali, ale už nemali, lebo mali malý motorček a im nebal, došiel benzín, mali, už skoro nemali benzín a táto baba im povedala, že ešte raz, ešte túto, ešte poďme ešte raz, vyskúšame ho nájsť. A vďaka jej a potom ešte, ja som išiel pod dlž tej steny, ako mi povedali, ale oni keď sa zdvihnú tie vlny, tak nevidíš, že kde je tá stena, vieš, to je proste len vlny. No tak vtedy som zažil taký, taký zážitok proste, že si sám malý na otvorenom oceáne e, v búrke obklopený žalokmi, to bolo zaujímavé. To bolo jeden z takých prípadov. A, a jak, jak ťa, ty si mal nejaký... Je našli? Si malá hlavička alebo si mal taký ten... Čo si taká nafúkovacia... Nie, alebo niečo plánované. mal ty, malá hlavička, čo to ťa tam pôjde o nájsť. Hej, jasné. Lebo oni akože hľadali, kde je tá stena, oni sa snaží ísť po tej stene, ktorá je pod tou hladinou, ale. vieš? A tak ma našli. No a to sú také... také príbeh, kde vlastne si uvedomí, že aký je ten život taký, že tak ako prišiel, tak môže aj odísť a, a, treba si užívať každú chvíľu, každý moment a je nádherný ten život, takže netreba strácať ani chvíľku, treba žiť. Každý deň je vlastne dar, ktorý, ktorý si treba užiť a nejak, nejak aj vrácať, vieš, nielen brať, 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 ale treba aj niečo dávať. No, tak, tak, to berem. A ešte kedy sa ti dostalo? <laughs> Koľko času máme? <laughs> aj, no, aj, boli také prípady, napríklad na Fidži som letel s takým maličkým, takým dvojprúdovým, štvormiestným, aký predo mnou sedel pilot a vyleteli sme hlavného ostrovu. Z hlavného ostrova sa volá Viti Levu a sme išli na Kandávu, musíš preletieť zase cez otvorené more. A, no a týmto takým čmeláčikom, takým postrekovacím lietadlom sme vleteli do búrky a vypli nám motory. <laughs> tak, sme, <laughs> tak to tiež bol taký zážitok. Proste sme havarovali sme, no ale som, som tu. <laughs> Fak a ste havarovali do mora. Vieš čo, my sme, my sme vleteli do búrky, ale ti vrajím, to bol čmeláčik a to bola neskutočná búrka. A, a ja som sedel za pilotom a to bol taký starý páno, vyzeral ako dedomrás, biela brada, neviem koľko rokov mal, mal hrubé okuliária, stierate za pol. A zrazu, ak som ja sedel, tak moja, tá vrtula na mojej strane zastala, rozsvietili sa svetlá a my sme začali ako, že my sme ešte predtým chytali také, ako sa volá, air pockets, že proste to lietadlo len klesne, to je uh -huh. ako turbulencia, ale si predstav maličké lietadielko uh -huh. v strede obrovstva, v búrke. No a, a jak sme padali, tak sme vlastne podleteli tie oblaky a ja som za sebou cez okienko som videl pod nami tak, taký, taký mali, maličký ostrovček. A on vlastne, my sme ako, ako vetron, tak ako rogalo, my uh -huh. sme vlastne doplachtili. doplachtili na kraj a my sme padli na ako korálový útes toho malého strovčeka. Mm. Tak tiež, keď akože si v tej búrke a vypnú sa ti motory a, a nevieš čo, ako nič nemôžeš, vieš, tak vtedy tiež ako máš ten pocit, že proste OK, tak bolo tu pekne, ďakujem za videnia, vieš. Ale, ale akože ja som... cesty páne sú nevyspytateľné, <laughs> takže asi ešte bolo pre mňa niečo súdené, proste aby som tu ešte niečo, niečo zažil, niečo urobil, tak keď to príde, tak to príde, netreba sa s tým nejako zaťažovať, no, môže, práve preto treba žiť každú chvíľu, každý deň. No, ja, to je fakt... veľký message. No, šílené. No, ja som ako pilot, ja som aj nácviky cvíky s motorom, ale keď vieš, že tam to letisko pod tebou a že tam nejak doplachtíš, ale na oceánom si to fakt neviem predstaviť. No a ešte keď sa ti to stalo? Nie, <sík> <sík> ja mám krásne zážitky ako s tými ľuďmi, s tými indigenous people, rôznych mm -hmm. tribes, vieš, keď zažiješ napríklad z s Maormi na Novom Zélande, alebo s Aborigines v Austrálii, alebo Masajmara, čo sú, čo sú in, um, domorodci v Kenii, Tanzánii, alebo... To je, to je rado žiť s tými ľuďmi, keď vidíš, že nič nemajú, vieš, absolútne nič nemajú, nemajú žiadne akože materiálne veci a sú šťastní, vieš. Tak um, treba si o to brať príklad a... a, a No, je, je, to, je to zaujímavé to zažiť, vieš. Takže o, cestovanie odporúčam, pretože um, uh, sa naučíte o sebe najviac hlavne a potom akože spoznať tých ľudí a tú kultúru. A, no. Myslím si to aj ja, akože, akože, ja nemám deti, ale myslím si, že akože s života sú asi deti, ale hneď to druhé je podľa mňa cestovanie. Že, že človek mal akože cestovať čo najviac, že... Pre mňa to je, že človek žije život naplno vtedy, keď, keď, naozaj cestuje a spoznáva ten svet a sa mu otvárajú hlavne tie obzory, že každá cesta niekam a nezrovna do rezortu, ale ak si hovoril tých, že taká tá zážitková, jak napríklad k tebe na ten stromodom, je hrozne akože ma, otvára ten akože tie obzory a tie mantinely sa rúcajú vždy tým ľuďom. Že a ja som to zažil na sebe, že keď som príklad fakt vycestoval, že niekde do Ameriky, si pamätám, tak to bol taký akože, tak strašne iný svet. A preto som cestoval veľa po Európe, ale to prvé v tej Amerike zrazu človek zistí, že ak svet není fakt čiernobily, ak začne spochybňovať sám seba pri tých svet, rôznych názoroch, ja si myslím, že keď sa človek ukludní, tak si úplne nestojí za svojím, lebo zrazu vie, že existuje aj také, taký, taký, spôsob života. Myslím si ja, že to je strašne mm. ako dôležité cestovať. A dá sa cestovať aj s deťmi, to vôbec nie je pravda, že počkáme, kým deti vyrastú, že tie deti sa veľa naučia, a, a, a to cestovanie, napríklad my sme za tento stromodom získali ocenenie ako najlepšia inovácia v turizme. A, a, a to som chcel povedať, že... A, zabudol som, čo som chcel povedať. Uh, že sa dá aj s deťmi cestovať. Dá sa cestovať. A... Uh, treba hľadať inov, inú formu, vieš, že nie len zobrať deti niekde do Disneylandu, alebo mm. tak, ale uh, tú, tú prirodzené, ako krásy sveta, mm. uh, no, Dá sa rozprávať. Yeah, yeah. To je, ja keď tak cestujem, tak ja chodím tak vždy, že práve naopak hľadám tie miesta, kam nechodia tí turisti. No, že, no, že... no toto som chcel povedať, som spomínal, že, že no, na tomto uh, každý rok v Londýne je expo turizmu, to bola súčasť vlastne týchto ocenení mm -hmm. a uh, keď som tam bol na tom expo, tak uh, tam uh, jeden speaker rozprával o tom, že Ročne cestuje asi miliarda ľudí. Hej. Miliarda ľudí za prácou, na dovolenky, návštevy, turizmus alebo čokoľvek. A že turizmus je najväčší biznis tým, že sú v tom zapojené letecké spoločnosti, vlaky, autobusy, hotely, reštaurácie. Akože, keď to všetko dáš dokopy, tak fakt, že akože, turizmus je najväčší biznis. A keby sa len malá frakcia tých miliarda tých ľudí rozhodla, že proste akým spôsobom, že čo vlastne chcem ovplyvniť, že nie že len idem, ale akože niečo mm -hmm. tým chcem ako podporiť, alebo niečo chcem zmeniť, alebo niečo sa chcem naučiť. Takže uh, by to bol obrovský impact uh, celosvetový. Určite. Že, že napríklad aplikáti poviem príklady, že um, v Ruande, hej, tam Krajina bola, bola civil war, bola, nebola tam žiadna bola inflácia, nebola ekonomika, nebola práca. Oni, e, Ľudia boli hladní, zabíjali, gorili. Hej, predávali ruku, gorili za neviem čo, lebo aby mali peniaze. Oni zmenili e, ten, ten systém tak, že e, ľudia z akéhokoľvek zámeru, ale proste chcú vidieť, kým... Ľudia si robia taký bucket list, vieš, že mm -hmm. proste toto chcem, kým umrem, tak chcem ešte toto, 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 toto. Hej. Mm -hmm. A môže byť, že niekto si povie, že aha, chcem vidieť živé gorily v, v Rande. Je. Tak ľudia čakajú mesiace a platia obrovské peniaze na to, aby išli s tými guides a tí ľudia, čo vlastne nemali predtým prácu, nebola ekonomika, neboli peniaze, tak vytvorili ekonomiku z toho, že e, ľudia sa chodia pozrieť na gorily. Hej, to je jeden príklad. A jeden konkrétny príklad, čo ja poznám, je v Argentíne, úplne ako Tierra del Fuego, eh, ohňová, ohňová zem. Uh -huh. a rybári chytali ryby, ale proste ubúda ten rybolov. A nebola práca, a nezamestnanosť, chudoba. A vymysleli niečo také, že tí rybári, miesto toho, aby chodili, chytali ryby tak teraz berú turistov a to ti poviem ako, to je koniec sveta, hej, ušuje a to už ďalej nevieš, nemôžeš. A ľudia prídu, ja neviem, z Londýna, preletia polku zemegule, aby išli pozrieť tučniaky na jeden ostrov. Takže oni vyzdvihnú týchto ľudí, každý zaplatí, neviem, stovku alebo 200 dolárov, um, um, zoberú ich loďou na tento ostrov nemôže sa dotýkať zvierat, len medzi nimi pofotíš a zažiješ proste kolónu tučniakov, 10 tisíce tučniakov okolo teba a stráviš tam hodinu, dve, zase ťa dajú na loď a má zážitok na celý život. Takže vlastne toto spoznávanie a cestovanie môže mať vlastne impact aj na tú prírodu, že proste sa nezabíjajú zvieratá, a, a tým, že je záujem a ľudia zaplatia peniaze, tak tí ľudia, aj samotní ľudia, tí lokálni, majú prácu. A takéto príklady sú všade naokolo. Mm, tam simul. u nás napríklad sú najväčšie koritnačky na svete, tam kladia vajíčka, karety, mm -hmm. a ľudia chodia, to v noci musí, že oni v noci prídu mm -hmm. a na pláž a vykopú jamu, uložia vajíčka a teraz ľudia platia, prachy za to, aby videli korytnáčky, ako kladia vajíčka a sú tour guides, ktorí predtým, povedzme, vyberali hniezda korytnáčiek a predávali vajíčka, tak tí istí ľudia sú teraz tour guides a, a zarabia lepšie. Je to dobré pre prírodu, pre domácich, pre všetko možné na ochranu tých zvierat a, a taký, taká možnosť je, je že proste, že vymyslieť niečo, byť kreatívny, inovatívny v tom, že dá sa vytvoriť zelený biznis, hmm. aby to bolo win-win situation, aby z toho profitovali aj domáci, aj tie zvieratá, aj výskum, aj proste ochrana. Presne, hmm. súhlas, bombo. Tak cestujte všetci zelené, rozhodne zažívajte život, lebo sa to oplatí, je to lepšie ako sa nechať hýčkať iba v rezorte, častokrát. A... Kto na to máte, kúpte si každý prales a ochraňujte ho. A všetci, čo chcete možno vycestovať, tak navštívte Tromodom na Kostarike Peťov. Link je dole v komente. A ďakujem, že si prišiel. to strašne zabavný rozhovor. Ešte by som sa fakt vedel hodiny baviť. Ja ďakujem. No, ďakujem za pozvanie. Ďakujem a dúfam, že ste sa nenudili. a Dúfam, že prídete nás navštíviť alebo sa rozhodnete nejakou inou formou nejak prispieť k ochrane životného prostredia a nejakú dobrú vec dáme dokopy. Presne tak. Tak díky. Ďakujem. Ahoj.